Berú to tak uvoľnenie, by som povedal. Tak ono je hlavne naozaj dôležité, aby teraz zbytočne nejako extrane pušovali, pretože proti tým Diglom to môže byť častokrát veľmi nebezpečné. Movis, ktorý je tu v niečo agresívnejšej pozícii, teraz nádherný triple killom, Bielany poslaný k zemi v rukách Levyho, no a máme z toho v podstate clean and easy kolo. Následne celý tým Cyberov začína veľmi rýchlo prenikať na ten ačkový bombsite, Bodys, ktorý by tu mohol mať celkom pekný crossfire s Levym a nakoniec tam pripíše triple kill na jeho konto s tou M4-kou zas a znovu. A ja si myslím, že Lukovi toto kľudne ešte mohol dokázať vyhrať, dokázal tam spotnúť dokonca už až dvojicu hráčov. O bombe by mal takisto vedieť Anio, ktorý mu tu pomáha, nádherný setup od Esuby. No a toto bol call, ktorý očividne zmenil celé 12. kolo, ten gamble od Nia, že mohol zrotovať na ten Ačkový bombsite. Luko tu má 10 sekúnd a v tejto chvíli si myslím, že už by malo byť rozhodnuté, stačí mu prežiť. A malo by to tam? Bude tesnotka. Ale nakoniec predsa. Dobre, ale vyhrali. Pekne, pekne. Zaskovie, že či tam teda naozaj pôjde. Že zatiaľ to skôr fokusujú ten Ačkový bombsite. Ale vyhraté kolo to bude asi tak či to, tak. Toto je hráči. No problémo. Dvojica defenderov, ktorá nám tu stále čaká. Pozri sa na ten čas, 10 sekúnd do konca. Silky asi aktuálne vyhral toto kolo. Ešte majú čas na plant, ešte majú čas. Ešte je tam šanca, ale... No a už nie, už nie. Ajajaj. To je škoda teraz, toto ich bude mrzieť, toto kolo. Stáva ako posledný z Elivom a... No vyzerá to tak, že... Musí to... zabiť samé a inak... Ajajaj. Ten taser, vidíme teda, že či si niečo získa, tak to na Klou sa snaží vybehnúť proti Levymu. Levy cíti. Levy to očividne cítil, no ale teraz nádherne pokračuje s quadkillom. To nie, skutočne by musel veľmi rýchlo začať reagovať, šikovne využitý smoke. Dokázal odhaliť teraz pozíciu oboch hráčov, Blogis, ktorý je lovec, chce ísť dopredu, získava ten prvý kill proti Melanimu. Tesne, ale nakoniec žiaľ nie. Je to Levy a Blogis, double AWP setup, viem, že AWPčka v tých retakeoch nie sú úplne najlepšie zatiaľ, ale Levy hovorí o tom, že predsa len je tu šanca. Luffy silno nahitovaný, každopádne stále sú to tie vypá, pozri sa na to. Jedna situácia, ktorú Blogis zvláda na absolútnu jednotku, dostatočne veľa času na defuznutie bomby, no a konečne. A už je dole. Už tá dvojica defenderov by to tam mohla niečo viac komplikovať, ale nakoniec bomba bude položená. 5v4 situácia, šikovne to tam Elive teraz dokázal zahrať. Nádherne odchytil gruchu a v podstate, aj keď tam padnú síce ten bombplant, absolútne nie je šanca na to, aby toto nejakým si spôsobom dokázal klačnúť. No a tým pádom Esubu vidíme po defuznutí bomby na 14. bodíku. No, dobre. Nová pozička je zatiaľ teda neznáme, teraz už ho dokázali odhaliť, ale je to 3v3 stav a veľmi rýchlo sa z toho dokázali dostať naspäť Nio s nádherným killom. Je to tak, že práve Fi s Belanin, tá dvojka, ktorá nám tam vybieha, Levy s pekným killom na Olfio. Levy, pozrite sa na to, triple kill v jeho konte, dokonca aj štvrtý. Vidíme, že či to... teraz, či dobijú, či ne. Príde časom, každopádne čo tu časom isto príde je... Útok Esuby na Bčkový bombsite, ktorý už tam teda prebieha, Levy s nádherným double killom, Belany ako jediný, ale veľmi silno nahitovaný, teraz Grucha by to mohol zachrániť, okej. Okay. Triple kill. Why not, Blogis, 1v2 situácia. Grucha, ktorý je tu ale na druhej strane rozhypovaný na ten quadra kill, zatiaľ len tapnutie bomby, ale toto bude stať Blogisa život. To je obrovský problém pre Esu, aby to tu dokázala nejako defendovať, hlavne s tými pozíciami, na ktorých už aktuálne teraz Cyberwall sú, ale je tu šanca pre Blogisa, aby tu zachránil tento stav. A je to tam. Bomba tým pádom môže byť položená, no a je to všetko na tejto poslednej trojici. Obrovská výhoda, že Blogis tam stále v podstate žije a má tam defuse kit aj s tým smokom, Nio tu bude musieť hitovať a to sa mu aj podarilo. Výborne. No a nádherný retake, ktorý tu prichádza od Esuby bezproblémovo, zaručuje ten 11. bod. No vidíme, aktuálne teraz v tom 20. kole zatiaľ, ojojoj, dokonca ešte team kill od Belanyho. Nič sa nedá robiť. Vyzerá to tak, že matchpoint je na ceste, matchpoint bude čoskoro tu a Grucha nedokáže tomu zabraniť. Tak zatiaľ je aspoň pekne, že nikto z tých polských hráčov nám neodišiel z hry a že stále Silky mu veria. Každopádne, výborné. Dôvera je preč. Dámy a páni, 16-6, to je finálne skóre.